Začal druhý počas. Peťa už bude hrať? Hej, bude hrať. Frank Karticov robí Berker Kamenik. Tvar. Skáčte po lavičke, sú dobre? Nechoďte po lavičke, dobre? No. Tak
Nezobyšla tu koberce rovno pred kameru po lavičke. Ďalšie trafe na tvár. Aha. Krásne. Je to 20. gól. Výborná prihrávka. Čudný gól, ale je tam. 21-7. Rýchla odpoveď. Má byť. Heňo. 22 má byť. Je to jedno. Dali došlo gól, že je stále 21. 10 už. Ja pripísali. Aby 22. Posledný gól, čo dali, tak no už je. Dobre. Čiže je 22-10. Tak, nechaj. Nakoniec na tabuli je 22-9. Už tu majú chaos. Časomeráči. Nie, oni dali asi na mesto 22, dali 10. Ale potom je dobre to asi. Čiže 22-9 je správny stav.
Druhý. Idem do bránky. Si sa mala hodiť, sedmička a tak ďalej. Jasné, 2 minúty. Dobre. Ačkaj, pôjde, to je hlavné. Čo je to po plastiku využijeme? Mali. Je tam sajba. Opäť 50 teraz. Zasmívali. 26-10. 26-10 mali. 3 góly padli. Stav je 26-10, ale na tabuli je 24-9. Ďalší gól. Ale už je tu sám. 26-11, áno. Pekne a gól. Čiže stav je 27-11. Thank you.
Timeout. Košice. Stav je 28-11. Pre Prešov. To bol gól za 2 góly asi. Áno, je 28-13. Prešova. Asi nehrajú to, čo majú. Thank you.
prihrávce. Mala byť hneď prihrávka. Noha. Na druhej strane dva prihrávka, je tam gól. Minuta. Krásne prenesenie hry. Krásna prihrávka. Krásny gól. Výsledek 1-13. Minúta druhého počasu, stave 31-13 pre Prešov. No, hej. Bol čistý gól, ale nebol gól. Dobre sa otočiť a mohol si dať góla. Nikto tam nebol, len jedna. Prihrávka. Ale nechytila. Thank you.
ledva išlo. Sekund do końca zapasu. Pred Prešovom.